Takže zdravím všetkých. Dnes som si pripravil video, kde chcem otestovať novú techniku a zároveň by som chcel rozprávať o nejakých veciach. Chcel by som zrekapitulovať rok 2013 ako turnajovo, tak aj skrz formáty a iné záležitosti. Chcel by som tiež porozprávať trošku o budúcnosti hrania na Slovensku, o budúcom formáte a tak všeobecne. Začnem teda turnajmi. Budem rozprávať väčšinou o väčších turnajoch, alebo respektíve o tých viac zaujímavých, čiže prejdeme cez ICSK, moje pocity z nich, taký môj osobný názor, moje osobné hranie a podobne. Prejdeme cez slovenské majstrovstvá, české majstrovstvá, spomeniem niečo o európskom šampionáte, keďže mnohí z vás sa o to zaujímali a mnoho ľudí by tam určite chcelo ísť. Tento rok začal vo februári turnajovo, tam bolo ICS Bochum, na ktorom som sa nezúčastnil. Iba naša srbská reprezentácia Martin Sinčák a Andrej Ňarias. Nemám tam veľmi čo teda povedať. Tento formát bol ešte pred drakmi, takže tam dominovali Windapovia, ak sa nemýlim, spolu s Mermálami. Potom nasledovalo v apríli ICS Lille, na ktorom sme sa zúčastnili s Jasonom a Marekom Kožíkom. Toto ICS bolo tiež dominované, hlavne Mermálami, kde som sa neumiestnil nejak extrémne dobre, pretože hral som Dragunity, ale ešte nebol povolený posledný Hidden Arsenal, čiže balík, kde sú Ivo Svarmi a Constellar Ptolemy a ostatné záležitosti. Absencia Ptolemyho mi dosť uškodila, ale tiež mi veľmi uškodilo mnoho mojich zlých tech choiceov. Umiestnil som sa tam 342 z 828, všeobecne to ICS bolo zaujímavé. Nebolo až tak dobre vyriešené, ako by som očakával. Bol som veľmi síce spokojný s lokalitou aj s inými vecami, ale Francúzsko malo nejaký svoj určitý nádych, keď to tak môžem povedať, kde sa človek necítil úplne dobre. Avšak všeobecne na tom ICS-ku bola sranda, keď si človek dával pozor na veci, nemal problém. A bol som s ním celkom spokojný, zistil som mnoho vecí o vtedajšom formáte, o mojom deku a mnoho sa toho upravilo. Po tomto ICS-ku už nenasledovalo žiadne ďalšie v dohľadnej dobe, pretože sa začala sezóna majstrovstiev. Tam sme hrali na českých majstrovstvách, kde som sa pokúsil kvalifikovať na Európu, čo sa mi nakoniec aj podarilo. Skončil som tam bohužiaľ 9. tesne pred topkou. Väčšinou na svoje vlastné chyby a bude to znieť smiešne, ale aj na trošku smoly. Pretože hneď prvú hru som dostal proti sebe Merlina Schumachera, čo som bol veľmi rád, pretože som proti nemu chcel hrať. Rovnako ako proti Michalovi Grunerovi, ktorému sa mi nepodarilo dostať. So Schumacherom som samozrejme prehral. To znamenalo, že potom to som už nesmel ísť nižšie, nemohol som prehrávať viac. Čo sa mi bohužiaľ vymstilo, myslím, že v predposlednom kole, kde som prehral s Mermálami. Bolo to na vlastné chyby a v podstate aj na trošku Tedrovi. Avšak s 9. miestom som sa nakoniec celkom uspokojil, ťahal sa to so mnou ešte ďalej. Ako som teda povedal, nakoniec som sa kvalifikoval na majstrovstvá Európy, na ktorých už začala éra Elemental drakov, prvá éra respektíve. Tá síce začala už predtým, hrali sme teda na českých majstrovstvách už v mete, v ktorej Elemental draci fungujú, rovnako ako spellbooky. Však samozrejme okrem nemeckých hráčov a Emika si nikto všetky tie nové záležitosti nemohol dovoliť.
Emik akože vynaložil veľmi veľké úsilie na to, aby to postavil a naozaj geniálne to zahral, takže nakoniec aj vyhral svoje majstrovstvá. Čo by som mu ešte raz chcel teda pogratulovať. Na majstrovstvách Európy teda nič okrem Elemental Drakov a Spellbookov nemalo takmer žiadnu šancu. Samozrejme bolo mnoho hráčov, ktorí si to nemohli dovoliť, veď to boli balíky, ktoré sa pohybovali v cenách niekoľko stovák eur. Takže ja som bol medzi nimi, zvolil som teda Evil Swarmov, ktorí sa mi stali osudnými, pretože Európsky šampionát som uhral veľmi zle. Skončil som niekde v polovici, 640, niečo sa mi zdá, z nejakých 1200 hráčov, čo bolo veľmi úbohé na moje pomery, respektíve na to, čo od svojej hry očakávam. Napriek tomu, že som s Evil Swarmami veľa testoval, tak som mal aj tú smolu, že som proti sebe nedostával metu a na to som veľmi narazil. Pretože som hral proti veciam ako Frog Monarch, respektíve nejaký Silencer Monarch to boli, ktorí na mňa vytiahli obeliska a v momente, keď si človek uvedomí, že v Evil Swarmoch, ktorý nehrá Darkhold, nemá absolútne žiadnu cestu okolo 4000-ového bitra, tak som mohol rovno zabaliť tú hru. To sa mi stalo samozrejme dvakrát v tom meči. Na to som aj doplatil teda. Všeobecne dostal som pár Elemental Drakov, s väčšinou z nich som vyhral. Niektorým sa podarilo top-decknúť Heavy Storm na môj fullback row, cez ktorý by sa absolútne nemohol dostať a to ma stálo väčšinou hru, keď som prehral proti drakom. Prehral som tam proti Prophecy, proti tým som hral jedným a to bolo takým spôsobom, že som potiahol svoj side deck a on tiež a v podstate lokovali sme sa až dokým ma spellbooky nepretlačili svojou veľkou kartovou výhodou. Po európskom šampionáte nasledoval slovenský šampionát. Tu som sa opäť rovnako ako na českom umiestnil 9., kde ma jedno miesto opäť stálo, teda delilo od toho ísť do topky. Tento turnaj som si naozaj užil, to môžem povedať, pretože na Slovensku máme veľa dobrých hráčov, fakt ma to bavilo. Bohužiaľ mali sme viacerí rovnaké skóre a nepodarilo sa mi dostať teda do tej topky, kde som sa veľmi chcel umiestniť. Myslím si, že s balíkom, ktorý som tam mal, som mal celkom slušné šance, no bohužiaľ aj blew it. Potom to už nasledoval nový formát, kde sme sa konečne zbavili drakov, aspoň do určitej miery, na určitú formu. Konami vydalo svoj prvý poriadny banlist po niekoľkých rokoch, kde oživilo mnoho starých balíkov, podporilo ich. V podstate vytvorili nejakú snahu vyrovnať metu, aby sme mali viac možností čo hrať, aby to nebolo o jednom, dvoch balíkoch, čo bohužiaľ sa nepodarilo úplne, pretože draci to prežili. Čo do istej miery si myslím, že Konami očakávalo, pretože ešte niečo málo na tom zarobilo, ale myslím si, že by zarobili viac, keby sa im to podarilo úplne, no nikdy nevieme, čo prebieha v ich mysliach a čo plánujú, takže nemôžem to hodnotiť. Všeobecne tento nový formát bol o mnoho zaujímavejší než ten predchádzajúci, nebol to formát dvoch balíkov, aj keď do istej miery to bol formát jedného balíku, ale mnoho balíkov dostalo aj šancu zažiariť. Medzi nimi Dragonity, Prophecy opäť mohli zažiariť, aj keď nemali Spellbook of Judgment, ale stále boli veľmi dobre hrateľní. Zažiarili nám Girgie, level 8 Synchro Firefisty, respektíve 4-axis Firefisty. Tento formát som si celkom užil, kde sme sa zúčastnili ICS London, kde som bol celkom spokojný so svojím umiestnením. Hral som Elemental Drakov. Až na pár veľmi zlých prehier som v podstate hral dobre a umiestnil som sa podľa mňa dobre.
Písal som o tom aj vo svojom reporte, no samozrejme vždycky to človeka zamrzí, keď sa mu nepodarí dosiahnuť to, čo chce, ale v konečnom dôsledku som celkom spokojný. Potom nastala nastal čas, kedy vyšiel nový banlist, ktorý platí od 1. januára. Dozvedeli sme sa, že Konami zabilo Elemental drakov, teda povedal by som skôr, že vytvorili banlist, ktorý je úplný overkill drakov. Čo do určitej miery nie je zlý. Toto sú všetko karty, ktoré som ja vyložil zo svojho Dragonity balíku, teda už som vyložil celý Dragonity balík vďaka tomuto. V podstate s týmto všetkým môžem súhlasiť, ale myslím si, že tá Dragon Ravine nebola úplne dobre premyslený ťah od Konami, pretože po tom, čo zabili viac ako 12 kariet z balíku, keby Dragon Ravine obmedzili na 1 alebo na 2, tak stále nechajú Dragony tam šancu byť hrateľný a nezabijú ich úplne, takýmto spôsobom ich úplne zničili, čo ma samozrejme mrzí, keďže som dlhoročný Dragonity hráč, ale tak aspoň mám dôvod posunúť sa ďalej, vyskúšať nové balíky. Potom, čo sme sa dozvedeli banlist, nás ešte čakal jeden turnaj, kde som sa snažil urobiť si poslednú hru s Dragonitami. Hrali sme vianočný turnaj v Žiline, kde som nakoniec sa umiestnil v top 4. Jediný hráč, ktorý ma porazil, bol Peťo Vojtek, za čo mu ešte raz gratulujem. Trošku ma to tam mrzlo samozrejme, ale do istej miery som tú hru nemohol ovplyvniť, aj keď si myslím, že keby som uhral prvú hru, teda neprehral prvú hru, tak nemusí ma teda trápiť tá tretia, pretože prehral som v prvej hre, kde som mal šancu tú hru vyhrať, prehral som v tretej hre, kde som tú šancu nemal vyhrať. Po novom banlisty sme teda postúpili do novej sezóny, do novej mety. Za normálne okolnosti by som toto video mohol robiť až v marci. Vďaka tomu, že budeme mať 3 banlisty za rok, tak už ho môžem robiť teraz, čo ma celkom potešilo. V novom formáte si myslím, že dostane viacero balíkov opäť možnosť zažiariť. Určite medzi nimi budú Girgie, ktoré v podstate neboli nejakým spôsobom ovplyvnené banlistom ani predchádzajúcim, ani týmto. A majú veľmi zaujímavé komba. Výhodou je, že v tomto formáte sme už konečne odstránili potrebu hrať balík, ktorý si dokáže miliónkrát obnoviť ruku, ako boli Elemental draci. V podstate celý problém minulého formátu nebolo to, že draci sa dokázali vykladať furt dookola na plochu ako veľkí bíci. Teraz respektíve bol to čiastočne problém, ale najväčší problém som v tom formáte videl to, že keď normálnemu balíku dojde ruka už druhýkrát, tak Elemental draci majú stále dostatok resursov na to, aby sa obnovovali a nejdu proste zomrieť. Čím samozrejme vytvárali veľmi nezdravú formu hrania, pretože žiadny iný balík okrem nich si tú ruku nedokáže takým spôsobom obnovovať. Teraz, ako som aj sledoval nejaké americké Regionals a ARG, Facebook a podobne, tak som v podstate začal pozorovať to, čo som dúfal, že sa stane. Začali topovať rôzne balíky, medzi nimi Mermailovia, ktorí majú veľmi efektívny spôsob, ako ničiť karty na ploche, čo je vo formáte, kde neexistuje Heavy Storm, veľmi užitočné. Taktiež sa tam objavili Evil Swarmovia, od ktorých ľudia teraz neočakávali tak veľa, napriek tomu, že ten balík je veľmi dobrý. Všetci v tom vedia v podstate len to, že celý balík je zameraný na Ophiona a v podstate zablokovanie superových level 5 a vyššie monštier, ktoré sa špeciál summonujú. Však to nie je úplne pravda, pretože tento balík má Evil Swarm Bahamutha, ktorý je ich vlastný big eye.
Evil Swamp Thanatos, ktorý sa dokáže chrániť, a samotný Ophion není len spôsob ako zablokovať supera, ale taktiež spôsob ako si nájsť kartu, ktorá v tomto formáte vytvára v podstate vlastnú hľadateľnú Heavy Storm. Ďalej sa tam objavili inzektory. Nejdem si teraz spomenúť, čo tam ešte bolo. Možno to teraz nájdem na rýchlo, prepáčte. Jasné, objavili sa tam Girgie, objavili sa Firefisty, Darkvoldi. V podstate formát ako taký podľa mňa teraz smeruje tam, do tej miery, neviem sa vyjadriť, do toho smeru, do ktorého Konami chcelo ísť s minulým banlistom. V podstate na tomto banliste takmer nič nové neobmedzovali, pretože dotiahli dokonca to, čo začali s drakmi. Zabili ich úplne a teda umožnili ostatným dekom žiariť. Okrem tých balíkov, ktoré som vymenoval vďaka novej podpore, určite budú mať možnosť zažiariť aj Ghost Trickovia ako nová forma antimety. Ďalej tam môžu byť stále vampíry, pretože na banliste sa objavila, respektíve z banlistu zmizla nejaká podpora zombíkov, Mezuki a myslím, že ešte aj Plex Predator zombie tam bol. Uvidíme, čo to samozrejme tým vampírom dá, zatiaľ čo som testoval, to nie je zlé, ale stále tomu niečo málo chýba. Ďalej sa tam určite môže objaviť Plenty, keďže Lone Fireball som šla na 2, čo je veľké plus, pretože Plenty podľa mňa mali obmedzených už príliš veľa kariet. Napriek tomu, že v minulosti boli dobrí, v dnešnej dobe to až také zlé s nimi nebude. Samozrejme teraz vidia aj nový archetype pre nich, čo môže byť opäť veľkou výhodou. Je to podľa mňa zaujímavý archetype, takže uvidíme v budúcnosti snáď nejaké pekné balíky z neho. Ďalej sa tu môže objaviť Lightsworni, Chaos Draci, Agenti. Je toho proste mnoho. Jediné, čo ma na banliste mrzelo, je to, že nechali obmedzenie Firefist Spirita stále na 1, čím v podstate zabránili tomu, aby bolo možné hrať free axis Firefistov. Čo je podľa mňa veľká škoda, pretože ten balík mi príde zaujímavejší ako 4-axis, hlavne kvôli tomu, že 4-axis je viac menej control. A free axis bol štýl balíku, ktorý bol podobne explozívny ako Dragonity. To je asi tak všetko, čo môžem povedať k nadchádzajúcemu formátu. Samozrejme v budúcnosti uvidíme, čo sa z toho vyformuje. Balík, ktorý som asi zabudol spomenúť, sú ešte Bujini, ktorí dostali teraz mnoho podpory. A sú naozaj dobrí podľa mňa, napriek tomu, čo mnohí ľudia o nich hovoria, tak si myslím, že patria k najlepším balíkom, ktoré aktuálne máme. Ešte by som teda chcel spomenúť niečo ohľadom budúcnosti slovenských turnajov, respektíve chcel by som sa vyjadriť k istým záležitostiam. Ako všetci viete, tak Jason dokázal zaobstarať to, aby nás Konami začalo podporovať. Avšak myslím si, že takéto niečo potrebuje aj spätnú odozvu. Čo chcem povedať je to, že nechcem nikomu nič vyčítať. Chcel by som len povedať svoj názor, a teda, že keď už sa niečo takéto rieši, tak potrebujeme spätnú odozvu ako organizátori aj v tom, že Konami potrebuje vidieť náš záujem. Ja si uvedomujem veľmi dobre, že tieto veci idú do peňazí. Myslím, že do toho vrážam dosť veľa peňazí na to, aby som si uvedomil, koľko do toho môže ísť. Avšak neočakávam od ľudí, že budú teraz kvôli turnajom cestovať každý víkend niekam a niečo ja neviem, jeden víkend ísť do Bystrice, druhý víkend ísť do Žiliny, to je samozrejme blbosť. To by jednak ľudí pravdepodobne ani nebavilo. Jednak by to bolo veľmi veľa peňazí, ktoré sa na to minie. Avšak myslím si, že ako organizátori potrebujeme spätnú väzbu aspoň v tom, že keď už sa robí nejaká občasná akcia, ktorá má byť o niečo väčších rozmerov, alebo
akcia, ktorá sa nerobí tak často ako napríklad previewy a podobné záležitosti. Tak si treba občas aj za tými turnajmi docestovať, akože pokiaľ sa neukazuje odozva, tak ľudia nemajú ani dôvod niečo robiť reálne, pretože mnoho hráčov sa sťažovalo na to, že nemáme reálne podporu od Konami, avšak tá podpora musí s niečím prísť, respektíve za niečím. Nemôžeme očakávať od toho, že budeme mať podporu na turnaje, na ktoré chodí 8 ľudí. Nemôžeme očakávať, že proste nás budú podporovať, pokiaľ sa tu nebude prejavovať nejaký záujem, pretože robiť niečo pre niekoho, kto to záujem nemá žiadny význam. Preto si myslím, že do istej miery potrebujeme aj nejakú spätnú väzbu. Ja sa samozrejme snažím robiť tieto videá, ja sa snažím držať blog. Všetko robím aktuálne zatiaľ sám, samozrejme som ochotný prijať akúkoľvek pomoc, kto by chcel písať články alebo robiť videá. Avšak tá spätná väzba je veľmi podstatná, už aj keď ako nie všetci ľudia prídu na turnaj, alebo nie všetkým sa vždy dá časovo alebo finančne, to sa samozrejme dá pochopiť, ale potrebujeme nejakú, na svoje akcie aj nejakú reakciu od ľudí, potrebujeme, keď sa povedalo, že potrebujeme zaujať Konami aspoň tými prvými akciami, ktoré sa tu môžu spraviť, tak sa očakáva, že aspoň do istej miery si ľudia budú schopní, ja neviem, našetriť peniaze a pripraviť si čas a všetko sa ohlasuje dopredu a keď už potrebujeme urobiť nejakú reklamu, či už zo strany štátu, alebo zo strany hernej, alebo niečo podobné, tak už by som bol veľmi rád, keby sme proste tú spätnú väzbu nejakú získali. Už sa začínam zamotávať, takže asi to tu utnem. Dúfam, že ste pochopili, čo chcem povedať. Dúfam, že sa uvidíme na nejakom turnaji v blízkej budúcnosti. Uvidíme, ako sa všetko podarí. Dúfam, že teda všetko nám vyjde tak, ako má. Chcem vám popriať všetkým šťastný nový rok a veľa zdaru, veľa šťastia pri hraní. Ďakujem za počúvanie. Dúfam, že to nebolo až také strašné.